Ahojte priateľe, tak zrobila som novú šatku a teraz je tam taká novinka, že takto je to ukončené s takými oblúčikmi. A je veľmi pekná. Že ešte jedno také kopko, urobiť ešte jednak trojuholník. Spojiť to tuto, dať opasok, no ale mamina hovorí, na tučných to nevyzerá dobre. Ako dobre mi teraz reje plece. Na pome! Na pome! Ocko vraví, že je chudý. Naháňa furt volačo. Mico! No poď tu, poď moja. Myšia zakúta. Nie to, ako chce vedieť, ako sa dostane dole. Ja. Myslíte, že po ňom zíde dole? Nie, to je ťažko. Ja. Kde si ty posadá? Poďte, no tu môžem táto, ne? Kudne ho chytí okolo krku, ako mama ho zvykne. Krásne. S rukou sa vám hrá. No. Ja ide hore a on nájde tu. Nie! Mico! Ja že líška počujem furt. Miška, Miška, poď. No čo, nesklabe sa. Čakám, že sa bude sklabať. Zrovna susedovi zajačiky papajú. Áno, papajú, no. Jaj. Zajačik, aj tu boli malé, už sú preč, čo? No, ahoj rodinka. Áno, iné nechce. Mico! Domov! Nevypocha, aby nepojdeš.
Miau! Miau, miau, miau! Filipo! Aha! Filipo, po czym? Máte nějakou svěčku? Mamy domu. Ujo! Mamy z domu. Mamy z domu. To kiedy zajtra? Tam je teraz. Można kupić koło 8. To je vše, přátelé.